Na okresnom súde v Novom meste nad Váhom padali v týždni vysoké tresty. Vypočulo si ich 6 mužov, ktorí majú na svedomí lúpežný prepad predajne s autodielmi. Sudcu neobmekčili ani svojimi dojímavými záverečnými rečami. Ľutujem to, prosím prepáčte, bola to životná chyba. Takéto a podobné vyjadrenia bolo mnohokrát počuť na okresnom súde v útorok 10. októbra. Konalo sa totiž pojednávanie vo veci zločinu lúpeže a spolupáchateľstva, z ktorej bola obžalovaná šestica mužov, Mário H., Branislav D., Robert B., Viktor K. a Michal J. ešte 26. októbra 2016 násilne vnikli do predajne autodielov na Malinovskej ulici a posledný páchateľ Jozef K. čakal v aute na parkovisku. Piati muži v kuklách napadli troch zamestnancov, súrovo ich zbili a spútali. Tip na krádež dal vodcovi skupiny jeden z jej členov, ktorého partnerka pracovala v predajni. Páchatelia sa predtým zišli na zelenej vode a dvoma autami prišli na parkovisko pred autodielmi. Vtrhli dovnútra a vykonali svoj brutálny útok. Z trezora vybrali hotovosť vo výške takmer 10 000 eur a celkovo spôsobili škodu za viac ako 13 000. Vyšetrovania sa ujala Národná kriminálna agentúra, prešiel takmer rok a páchatelia sa postavili na tretie pojednávanie, kde padali záverečné rozsudky. Vo svojich rečiach sa obžalovaní kajali, ospravedlňovali, ľutovali a žiadali mimoriadne zníženie trestu vzhľadom na polahčujúce okolnosti, no sudca všetko zamietol. Nešlo o náhodné konanie, spontánne, áno, teraz, v tejto chvíli, ten obchod sa nám páči a ideme ho vykradnúť alebo vylúpiť. Nie, toto konanie bolo pripravené. Sudcu neobmekčilo ani množstvo dojímavých slov a muži si po takmer dvojhodinovom rozhodovaní vypočuli svoje rozsudky. Mário H., Branislav D., Viktor K. a Michal J. 7 rokov, Robert B. 8 rokov a hlavný iniciátor Jozef K. 9 rokov. Spravodlivosti bolo teda učinené zadosť a ukázalo sa, že ako sa hovorí, Božie mlyny melú pomaly, ale isto. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.